Well, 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 monštroidi, zdravím vás a vitajte pri začiatku na Let's Play sériu pre hru GTA 5 Story Mode. OK, vec je, že na začiatku, predtým než vôbec začnem, musím povedať zo pár vecí, takže toto bude taký troška zdlhavejší úvod, takže poďme rovno na to. Vec je, že GTA 5 vyšla na konzole už pred nejakým rokom a pol, že jo, a na počítače vyšla pred nejakým mesiacom. Čo to v preklade znamená je, že GTA séria, well, je vysoko možné, že valná väčšina z vás ju buď už hrala, alebo videla už pred rokom a pol, alebo videla mesiac dozadu, kedy mnoho PC hráčov ju práve začalo ako let's play nahrávať. Ja som ju nenahrával, dôvody som povedal už v informačke, je to preto, pretože som... Nemyslím si, že všetci na mojom kanále by si túto sériu užili rovnako bez toho, aby rozumeli práve tým monológom a dialógom medzi postavami. A tak som sa rozhodol počkať na češtinu. Tá čeština vyšla teraz piatok, momentálne je nedeľa, keď to nahrávam. A vec je, že ako vravím, proste táto hra je poprvé už dosť stará a podruhé teraz keď vyšla pred mesiacom na PC, tak skoro každý ju už tak povediac prešiel. Čo znamená, že je vysoko možné, že táto séria nebude nejak populárna a preto chcem hneď zo začiatku povedať, že ak táto séria nebude nejak extra populárna, ak o ňu nebude nejak extra veľký záujem, to je jedno, OK, ak o ňu nebude nejak extra veľký záujem, tak proste túto sériu nedokončím. Dopredu hovoríme, že možno táto séria nebude dokončená na mojom kanále, spravím zo pár takto videí, uvidím, aký záujem o tú hru bude a ak... Teda ono nebude nejak veľký záujem, tak ja sa radšej budem venovať titulom, ktoré vychádzajú a na ktoré sa teším maličko viacej než práve na túto GTA 5. To sú tituly ako práve Zaklínač 3, ako ďalšie DLCčko do Evil Within, ako Batman, ktorý nám vychádza za 2 týždne, takže to sú fakt série, ktorým sa chcem naplno venovať. A vec je, že ak táto séria teda nebude nejak extra super populárna, tak ju radšej, well, nechám tak, aby som mal možnosť venovať sa práve tým iným sériám. Že ako vravím, čo sa týka let's playov na túto hru a čo sa týka let's playov z počítača na túto hru, tak je ich plno ďalších super kanálov, na ktorých si to môžete pozrieť. Ak bude populárna, určite v nej budem pokračovať. Ak však nie, vôbec sa nebojte, že by som bol sklamaný, vôbec sa nebojte, že by som bol nejaký frustrovaný alebo niečo, že o to nie je záujem. Proste jednoducho nechám to tak a hotovo. To je prvá vec, čo som chcel povedať. Druhá vec, čo som chcel povedať je, ako vidíte, máme tu češtinu. To je to, prečo som vlastne čakal, to je to, prečo som to nenatáčal hneď prvý deň. Pretože som si uvedomil, že v podstate táto hra, bez toho, aby ste úplne porozumeli, je o dosť slabšia, o dosť slabší výbar, ja si osobne myslím pre vás. Takže tá čeština je tu doslova dosť dôležitá. A... Týmto chcem poďakovať autorom češtiny, týmto chcem veľmi poďakovať autorom češtiny, ktorí viem, že s touto češtinou mali plno práce, viem, že s touto čeština je vo vývoji už nehorázne dlho a viem, že čo som teda posledný mesiac, odkedy vyšla GTA 5 na PC, čo som pozeral ich facebookové stránky, tak ty vole, čo tam mali za zberbu kokotov a za zberbu totálnych idiotov celého Československa, tak to za to musím uznať, že tí páni, ktorí robia češtinu, majú seriózne nervy a akože klobúk dole, že to vydržali, pretože čo sa tam zišlo na ich facebookových stránkach, tam boli ľudia, ktorí im boli schopní ty vole nadávať do nejakých zapredancov, doslova sa im vyhrážať a podobné bullshity, to bolo nenormálne. Takže fakt klobúk dole za tú trpezlivosť, čo mali a ešte raz veľmi pekne ďakujem za túto češtinu a ďakujem za možnosť v podstate hrať tento let's play s českými titulkami. Vec je, že táto čeština je beta, takže možno tu nájdeme nejaké tie chybičky, možno nájdeme nejaké tie nepreložené texty, takže s tým sa pravda, že počíta. A well, to je odo mňa asi tak všetko a poďme sa konečne po 5 minútach venovať samostatnej hre. Dámy a páni, GTA 5 Story Mode, ideme na to. Dúfam, že si ho teda užijete s tými českými titulkami, dúfam, že to čakanie stálo za to. Ak nie, tak... Ako vravím. Nič strašné sa nedieje. Oh yeah.
Kafíčko. Tento začiatok je perfektný. Hands right your back. Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. I'll do it. I'll do it. Okay. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up. What's he doing? In the back. Come on. Šup, šup. Páte dozadu. Zhrdí. Toto je prepad, kurňa fix. Keď chcete dojsť zo hlavu, tak vypadnite. Trevor? All set. Phone it in. Super, skvelé, dobrá práca, Trevor. S výbušninami ti to evidentne ide. Odpáliť. Oh yeah, peňazky poďte ku mne. Alright, we gonna do this? Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady. Oh, there it is. Oh yeah. Tu sú naše prachy. There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. We gotta move. OK, ty padaj, padaj. Máme sa pohnúť, tak si pohni, kurňa pís. What? I saw your face, I remember you. You get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I seen his eyes. He's crazy. Fuck! He didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Move! OK, pohyb, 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 chlapci, musíme ho ťaľto vypadnúť. Vyzerá tak, že sme spustili alarm. Fuck! To nie je zrovna ideálny stav toto. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves. Jop, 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 len si neodpál ruku. Oh, fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch! What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go! Get out of here! Blame the pricks who called you out here! Get in their faces! Let's move. Come on! Car's up here! Let's go! Don't be an idiot! Let's go! Get to the car! I hope he's waiting! We got a window. Let's go! Let's go! Let's go! Čo nám tak zabralo, nevidíš tie tony policajtov tam, ty idiot? Čistý Trevor, čistý koko. Bitches! Come on, let's get to the chopper! Get to the chopper, bitches! Hey, vypadnite mi z cesty. We move quick, we can beat the train! Oh yeah! We're getting there! Nic sa neboj, Trevor! Nás nejaký vlak kurva nezastaví! Be cool! They ain't made this car yet! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it! Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man! OK, snaží sa, ale vyzerá tak, že to bude tesné, fuck! OK. You guys alright? Fuck!
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Stick to the fucking plan! Come on! Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. The fucking fence! Someone must have fucking talked! Hey, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck! I'm hit! Oh, Jesus! T, you gotta get out of here! I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go! No! Let's stand in here! Finish me! Oh, yeah. Trevor je na scéne, bitches! No Trevor, asi netreba začínať. Trevor vás tu všetkých rozjebe na sračky. Nie ste vy sračky, no, headshot, headshot. Zasraní policajti. Fuck you, zmrý. My zničíme smrť. Die, you cocksuckers! Kill me, you pricks! Oh shit, Kriste, pane, tuže si na nás zavolali posily, seriózna cigánska férovka. Inzerál, takže budeme musieť zdúchnuť. Jo, Trevor, to je logika, zobrať rukojemníka a potom ho pustiť. Dvoch policajtov za Trevorom. To si vážne myslel, že možno 200 policajtov by možno Trevora dalo dole, ale dvaja? Are you fucking kidding me? Tí typci sú mŕtvi. Was not always a good husband. Not always a good citizen. He did not die a hero's death. Bol vôbec v niečom? Bol dobrý vôbec v niečom, Michael? Okrem zločinu, pravdaže. But we know that you will show mercy to our friends. By the way, úplne som zabudol povedať pravdu, že túto hru sa budem snažiť hrať v maximálnych detailoch a v 60 FPS. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week. I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. No. A sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Jak ja tohoto psychiatra neznášam, to je taký zvrat, on len berie lobe za úplne hovno.
Chudák bezďák. Tá dnešná polícia. Shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit, come on. Damn, this nigga must got the baby dick. Yeah, and all this shit paid for with bad credit. Come to daddy. Which one you want, nigga? You always was old choosy, motherfucker. Was I it? Oh, you balling hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga? Nemusíš, ja ťa dobehnem, ty bitch ass. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So... Him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. I'm schooling your ass, boy. Whatever, homie. You wanna get whips like this, you gotta stay on your gridiron. Nigga, and two some time over nickels and dimes? I stick to repos, dawg. We going right. Uh-huh. Keep bustin', low. Hey, screw you too, homie. What the fuck? Oh, we filming shit here, huh? Down this dirty motherfucker. Yeah, that's cool. No pohyb, pohyb, labar, nejaký si pomalý. Simeon a disservice if we ain't test these rides out. He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink. How you feel me? Remember, this is your Terrian's car. Please, homie. Oh, fuck! Right, homie. Man, I'm sorry, fool. Fine. Left here, we going through the parking lot. Shit, cool, homie. That's meant to be your shit. Whatever you say. I'm gonna make a withdrawal, homie. You dumb motherfucker, that's the Union Depository. What you gonna say? Tak krú na kapote. Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. To je zbrat. Pozrite sa, jak sa zdekoval, jak sa
ukážu policajti. Že vraj legitívny biznis, že vraj máme od toho papiere, čo? Podľa toho, jak sa tento zmrc zdekoval, tak asi od toho papiere moc mať nebudeme. OK, čo sa vlastne deje, že vlastne Lamar a tuto Franklin pracujú pre jedného týpka menom Simeon, ktorý veľ, má obchod s autami, že jo? A predáva ich za super predražené ceny a dávajú obrovské úroky práve tým týpkom, čo si to od neho kupujú, že jo? A potom v podstate, jelikož klienti nestíhajú väčšinou splácať, tak kde to auta bere späť a na to zarába pekné brutálne love. Dobre, takže čo je naša úloha teraz, je pekne krásne sa tuto niekde zašiť a stratiť policajtov, to je tak, že si pekne krásne tuto zastaneme. A už sme ich aj stratili, úplne paráda, takže úplne luxuska. Dobre, a teraz späť pekne krásne k Simeonovi, aby sme odovzdali toto autíčko, pravda, že nepatrí tuto chudákovi Franklinovi. Franklin je totálny smoliar, ktorý, veľ, takéto autíčko si rozhodne nemôže momentálne dovoliť. Franklin je totálny smoriar, s ktorým úplne každý v tejto hre vyjebáva, takže veľ, toto autíčko je veľmi ďaleko od jeho dosahu, ale nebojte sa, všetko sa zmení, pravdaže, pretože Franklin sa pravdaže vypracuje, cez pravdaže ďalšie vyjebávky na jeho osobu, až k troška krajším lovom a potom to už bude o niečo lepšie určite, predsa hráme GTA 5 a nie rozvážača aut pre Simeona. Ale každý musel niekde začínať. I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? What are you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real a man, he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Samia, I'm out. I'll holler at you, homie. That's the best part, man. Kurník, ja si na toho Franklina nemôžem zvyknúť. Ja ho mám úplne inak upraveného. Sure, okay. How about we fall through, homie? Jo, Lamar, rasa daj ty. Lamák. Pojdeme pekne krásne home po práci. Odveziem ťa, jelikož neviem, aké ty máš auto. Tamto je tvoje auto? Chris, tepa je daj strašné, alebo nemáš žiadne auto? I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas out. Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Oh, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Okay, ten pamrd je po našej tedičke, no. To je úplne skvelé. Naparkujeme naše autíčko. Ideme si trocha odfúknuť doms. Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. That's mad. What? What? Oh, motherfucker. She's the chuj, Lamar. Oh, honey. Y'all telling me? Ah, naša tedička. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I see what the thing you hear. I was on the phone, boy, don't be listening. Goddamn freeloader. Čo, príživník? Tento dom je spoločný, Kriste, pane. Možno, že ty si tu príživník. Ja aspoň niečo robím, na rozdiel od teba. OK, pravda, že menší tutoriál, že môžeme si tu
prezlieka čaty a takéto veci, aj keď ono je to úplne zbytočné, pretože tie šaty, čo si nakúpite a dáte nejaký voz treba na Franklina, alebo na Michaela, alebo na Trevora, tak bohužiaľ ono sa stáva, že keď prehazujete medzi tými postavami a vráti sa späť, tak tá postava sa vráti do domu a ona sa prezlieče do nejakého bullshitu, ktorý jej nedáte, takže ona sa tá postava sama prezlieka stále a aj keď jej chcete dávať nejakú garderobu, jej dať, že áno, tak to bude vyzerať, tak proste tak nebude vyzerať, pretože ak sa prepnete, tak je vysoká šanca, že sa vráti domov postava a proste jednoducho sa prezlieče do niečoho iného, takže no, preto ani v tejto hore nejak extra nekúpujem oblečenie. Ak sa to dá nejak nastaviť, že v podstate bude mať nejakú garderobu, tak o tom neviem, ak... What? Shut the fuck up! Ak viete teda nejaké, ak máte nejaké informácie o tom, že tá garderoba akým spôsobom by sa dala spraviť, že bude permanentná, tak určite dajte vedieť, pretože rád by som to vedel, pretože inak nemá nejaký zmysel kúpať oblečenie a vyberať oblečenie a takéto veci. Čo však zostáva permanentné je účesť, ďaká ktorému nás teraz náš idiotský kamarát Lamar zjebal. Takže pekne krásne nasadneme do našeho autíčka, by the way. Toto je tiež jedna vec, ktorá sa mi nepáči na GTA 5, je, že keď si kúpite nejaké nové auto, tak si ho nemôžete nastaviť ako defaultné auto. Môžete si ho dať do garáže, kde vám zostane, môžete si ho poistiť a bla bla bla. Ale vždy, keď prepnete na tú postavu, tak sa objaví v tomto základnom aute. Franklin! Hey, what's going down, huh? The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a change. Takže o tom chcem povedať, že preto sa neoplatí nejak upgradeovať alebo kupovať divné autá, pretože aj keď si ho kúpite, tak musíte nechať v garáži, ktorá je ďalej od vášho domu, o ktorom sa v podstate nespavnujete, keď prepnete na postavu. A tým pádom, keď chcete do toho auta ísť, tak musíte nasadnúť a pred každou misiou utekať cez pol mesta do nejakej garáže, zobrať si auto a potom v ňom behať, že jo. Ono nie je to také, že prepnete na postavu a tá postava automaticky má toto auto nastavené ako defaultné, ako základné auto. Vždycky každá postava má jedno defaultné auto, Franklin má toto auto, Michael má troška iné, potom Trevor má taký Jeep. A tieto autá majú v podstate permanentne, vždy keď sa na nich prepnete, tak väčšinou sú pri nich práve tieto autá. Takže ono sa neoplatí kúpiť nové auto, pretože aj takto defaultné auto, ktoré majú od začiatku, to sa vlastne bude pri vás objavovať bez toho, aby ste teda išli až do garáže si zobrať to auto, ktoré ste si kúpili, tak, well, ste v prdeli, že jo? Ono, vždy by ste museli utekať práve pre to auto. Ak teda viete nejakým spôsobom, ako sa dá defaultné auto nastaviť, aby sa objavovalo pri ich baraku, aby sa objavovalo pri nich, keď do nich prepnete, bolo by to super, ale ja som na takú možnosť neprišiel. Preto ja asi vyupgradujem každého to základné auto, ktoré má, si vyupgradujem naplno a s tým budem proste chodiť, takže Franklin toto a bla bla bla. Jednoznačne, čo ale teraz chcem je ísť s kaderníkovi, pretože dámy a páni, na tohoto Franklina, ako som už hovoril, si absolútne neviem zvyknúť, pretože toto nie je Franklin, za ktorého ja som hrával a už som tak nejak na svojho Franklina zvyknutý, takže ideme si Franklina trošička upraviť. I like it. Now I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your brains in your pillow, dig? All right, I hear you. See ya. You looking to get a haircut? By the way, toto zrkadlo tam je také kockované, pretože reflekcie alebo odrazy scale som si dal nie na maximum, nie na ultra, ale na high to mám, čo spraví takéto. Ono pri obyčajných veciach ako odraz na autách a odraz na hladine vody to nerobí nejak extra špatné, ale odraz na zrkadlá to spraví úplne takýto nechutný, neviem prečo. Dal som to dole kvôli let's playu, aby som proste mal lepšie FPS, aby som mohol zachovať tých 60 FPS, ale hovorím, mám to na high, mám to na vysokom a ono to takto kocka tieto takéto zrkadlá klasické. Odrazy vody, odrazy auta, hovorím, tie sú úplne v poriadku, ale odrazy týchto zrkadiel neviem prečo to takto kocka, aj keď to mám na vysokom. Že jo, nemám to na ultra, mám to na vysokom a proste divné, že jo. No, dobre, dáme si účest, ktorý ja nosiem a to je tento. Aj keď popravde, toto je ešte stále docela slabé afro. Ja si pamätám, že v GTA San Andreas som mal dobre drsnejšie afro. Neviem, či sa to časom uvoľní ešte väčšie afro, ale dúfam, že áno a teraz vo usi. Oh yeah, toto je môj Franklin. Čistý vyvrhel spoločnosti, dámy a páni. Čistý vyvrhel spoločnosti. To je on. Totálny antisociál Franklin. Oh yeah. A neviem prečo, ale počas toho, ako som práve túto hru hral, ten Franklin sa mi fakt proste do toho to hodí. Fakt sa mi, neviem prečo, ale táto vizáž sa mi na Franklinovú postavu nenormálne, ale nenormálne hodí. Proste úplne typek, z ktorým každý vyjebe.
Jo, a chudák ocitá sa v takých situáciách, za ktoré ani nemôže a vždycky dopadne úplne najhoršie a totálne úplne na sračky. Jednoznačne, dámy a páni, bude končiť tú epizódu. Dúfam, že sa vám páčila, určite dajte vedieť vašimi lajkami, určite dajte vedieť vašimi prezretiami, či sa vám táto epizódka páčila. Ako vravím, uvidíme podľa prezretí, nie cez len za túto epizódu, ale za viac epizód, ktoré určite nahrám a uvidíme teda, ako sa vám séria GTA 5 už aj po tom, že je to stará séria, že už ste ju určite hrali alebo videli, bude páčiť. Ako vravím, ešte raz, ak nie, tak proste ja z toho nebudem nejaký frustrovaný alebo smutný, takže určite dajte vedieť. Určite dajte v komentároch vedieť váš názor práve na túto sériu, či vlastne si prajete túto nejak extra sériu, aby som hral práve tejto, s týmito českými titulkami, alebo či možno by bol lepší nápad sústrediť sa na iné série, práve ako Zaklínača, práve ako Batmana najnovšieho, ktorý vychádza už za 2 týždne. A uvidíme sa určite v ďalšej časti GTA 5. Majte sa.